Ale už to nemusím ručne písať teda. Nie, zatiaľ mi poslalo posledné 3 kola 28, 27 a 31. OK, sedí, tak už nejdem písať. Sa s tým rozdržiavam. Čo? A pozerať. Klapín to vydali minus kolo. Komu? Kalapinta. Klapinta. No, ale však to je ono, čo sme rozprávali. To 31. Neviem, presne to som hovoril, že oni majú byť vzadu. Oni sa tam s tým Williamsom zrazili, oni mali byť obidvaja vzadu a bol tam iba Tashi. Ten za Maťom vystrelil to BMWčko von strate, tuším. No, dotkli sa. David, ešte dve kola, môžeš sa pripájať. Potom my ostatní skúsme sledovať konkurenciu, či budú meniť gumy pri druhej zastávke. Iba podľa časov, hej, to zistíme. Hej, podľa toho, koľko bude trvať zastávka. Mhm. Respektíve to to výjazdové kolo. Ten inlap. Jo. Či počkaj, outlap. To je asi jedno, ktorý podľa toho, kde no, sú v boxoch. No, práve, že či sú v boxoch, hej. Ak to dobre vydá všetko, tak by sme po boxe mali vyjsť pred GTEčkami. Počítam to ja, bude to veľmi tesné, ale... Bude tak, už keď tam budú 2-3, už kašľať na to, ale vieš, nebude to celý balík. Ale už sú celkom fajn potrhané, takže není to už také... Keď pozerám Maťa, tak není to už také hrozné. Dobre, sme to urobili takto, ako sme to dali. Aspoň zatiaľ. Vzhľadom na to, že Maťo jazdí svoje najrychlejšie kolo, tak gumy fungujú. Ty a ten zvuk už ide? Ide, ide. My robíme restream z ich YouTube. Zapol si YouTube a len naťahol okno a vysielame z ich YouTube bez zvuku. Ty koc. Zapne si potom ja už aj TeamSpeak mikrofón, tak budem hovoriť aj Maťovi už rovno do kanála. Jo? Jasné, aj to Zoomko nezabudni takisto, hej? Už mám. Môj stream som dal na storku príbeh, také tak to potom pozdieľajte, takže to už to neviem, či nás je. Jo? Bude to na YouTube, opnáť David Nemček. The lap was a 3:27.86. Len to budeme mať o pár sekúnd opozdené, hej, asi. Hej. Jo.
No, kým sa nastavíme, aby sme ti vedeli po zákrutách diktovať, vieš? Tak, aby si sa nehneval, že je to tak. Microphone activated. Dokončí. Microphone muted. Dokončí toto kolo a pôjdem tam, jo? Hej, dokončí kolo. Čo, ideme triplosti na softoch? Srandujem. Ale neviem čo... Neviem čo robí, ale už strašne dlho mu tie gumy držia vo veľmi podobných... Ne, ale akože dobre vyzerajú tie gumy. Akože idem opatrne, ale 51 je v pohode. No tak ako povedz si, no. Čak. Povedz, nevidím. Nie. Ono to padne pod 35 a bude to možno zle, vieš. Bude to zle. Tam sa to prelomí cez 30-ky tie časy potom. Dobre, veľké pohoda. Ale ako rátajte s tým, že večer možno takéto rozhodnutia padne. Hej, teda padne to škúkať, môže si... Jasné. Ja mám som pripravený robiť proste rýchlo. No, skôr triple stint na midoch pripada do úvahy. To mám nejak tak v hlave, že to sa môže stať. No jasné. Jo. Taká otázka, katov máme 0 zatiaľ, áno? Zatiaľ 0. Dobre, David, môžeš začať procedúru. To bolo LTT. Jo, ale je to OK.
Krátka spotreba je OK, na hrane, ale OK. Jo, jo. Ak budeš mať čas na rovinke, môžeš postupne začať pit stop pripravovať pre Davida. OK. Ale ešte toto a ešte jedno kolo. Už som aj napojený na tebe. Media, hej? Copy. Áno. Čiže za tebou ide 25-ky, 26-ky. Jo. Na YouTube vidno, aké pneumatiky idú oni. Tento malo žlté. To som nechcel, ale dobre to vyšlo. Nestradil som veľa. Za ním aj nejaké to deci pošetril. Mroček je v boxoch. On má čerstvejšie gumy, ten pre tebou, tak... Jo, posledné kolo. Jo.
je ten Davidov onboard? Mohol by trošička liftnúť na konci tejto rovinky pre istotu. Trošku liftný. Na konci. Jo. Okay, box, box. Pozor na to palivo. Pozor na 60-ku. Fú, to bolo tesné. Hetka pod kontrolou. Ten box nech skontroluje, ako je nastavený. Skontroluj pit stop ešte, pre istotu. Jo, je to tam. Super. Super, skvelá robota. Maťo, ďakujem, výborná práca, skvelé. Ježiš, ale pomalé, ale tak... Nie, výborne, tak toto je, bezpečne. Maťo, ako to sa chovalo v... Nemám taký ešte, musím sa to dostať. Také to je strnulé. Maťo, haló? David, musíš mu rozprávať na tým spíku, on nepočuje na... OK, tak mi nedalo unmute na tým spíku. Dobre. Už môžeš na Discorde. Paťo, jak sa to chovalo na v Indianapolis v tej rýchlej? 15 sekúnd. Také sa mi to zdalo šmiklavé, akože také, že... Alebo som sa ja, tak... Dobre, tak poviem radšej liftovať na začiatku. Nech to rozjebám. Hej, opatrne, ja som pojel opatrne, no. 5, 4, 3, 2, 1... Thank you.
Okay, no. David, bez ťukanca? Jasné. OK. Dobrá robota.
Nevadí, dobre ideš. Ale už nás mačí čas, už len 22 a bolo. David, my to máme tak 25 sekúnd neskorené. Pozri palivo, koľko ti, koľko máš. A 23 litrov. A 24 kolo. Mal som teda 7 litrov spotrebu rovník, takže... OK.
ďalšie dve kolá, hej? Potom by si mal výjsť pred poršákmi, maximálne budeš mať pred sebou 4 GTčka. Jasné. Dalo mi kada, keď som by v tom. OK, píšem. Kontroluj si pit stop. Hej, pohľa bez výmeníku. Tak, okej. Thank you.
som v boxe. Skvelá robota, David. Škoda toho skatu skurveného. Nevadí. Okay.
zavádzajú v najhoršom pazáru. Vyžerieš si to teraz a potom nebudeš mať. Ideš veľmi dobre, David.
Jo, David, super robota, to nevadí za toho jedného, ale ešte tady pováhy. David, pneumatiky, o dve kola, ako ideš dole. Aké máš pneu? OK. Maťo reštartuje počítač. Dalo mu connection error. V prípade potrebuje by si vedeli za ešte jeden stint. OK, dáme ti vedieť.
David, Maťo sa pripája, priprav si pit stop. Zatiaľ na Maťa, keby to nevyšlo, tak ideš ty. Teoreticky vieš ísť aj triple. Okej, okay, super. Midi plná, hej? Copy. Gumy máš ako? Päťdesiatpäť ľava. Za 49 sekúnd ide Maťo. A dá mi to do neutrálu alebo do jednotky? Do neutrálu. Asi do neutrálu, že? Áno, do neutrálu. Povedzte mu to niekde. Neutrálu. 5 sekúnd. 5. Veľa šťastia. Podne Mario Rod. Vedavý. Stále nenačítalo Real Road, tak opatrne, alebo grip môže byť iný. Nič nepočujem. Nikto mi rozprával, nič sa nepočul. Ja mu to zopakujem. Zase sa mu rozbil asi TeamSpeak. Stále ti nenačítalo Real Road, takže dávaj bacha, aby ten grip nebol iný.
Okej. A už aj. Jo, druhého máš za sebou zhruba 5 sekúnd. Musíš mu to asi tak dôraznejšie rozprávať, aby počul, vieš? Lebo hučí mu to tam. Hej. David, ak chceš, teda choď, nie že keď chceš, ale choď dole do TV komentátory a porozprávaj. Dobre. Alebo teda ťa tam presuniem, hej, môžem? Môžeš.